Čo preskakuje hlas? Preskakuje ti hlas? Preskakuje ti hlas? Dochádza tabletka? Áno, tabletka ti dochádza? Ty si normálne mešuge. No, tak vieme, celý národ vie, kto je mešuge. Si regulérne mešuge, ktoré omylom vedie teraz Národnú radu. Ty si omylom bol premiér. A celý národ videl one time, next time, dobre? Myslíš, že ťa má rada? Poprosím, odstúpte odtiaľto, chudáčik, pán poslanec Matovič, dobre? Ako sa vyjadruješ? Ako sa vy vyjadrujete? Ako vyjadruješ? Ako sa vyjadrujete vy? Tu teraz hovoril, keď bol vypnutý mikrofón. Čo ste vy rozprávali? Povedz, zopakuj, čo si porozprával. Nech sa páči. Ty zopakuj. No, povedz. Porozprávaj, čo si tu hovoril. Poslancovi Národnej rady si hovoril. Hovoríte o slušnosti k ženám a správate Ty si sa to ako... teraz hovoril. Ty si porozprávaj, čo si porozprával, keď boli vypnuté mikrofóny. No povedz To to. isté, čo ste Ukáž, to rozprávali bude krásne. vy, ale prosím vás, Ale pán vtedy si mi Matovič. týkal, teraz mi ich zrazu Ale vykáš. tak ti budem týkať, Magorko, sadni si, dobre? Magorko? Áno. Tak Pozeráš ako sa do zrkadla? Pozeráš sa do zrkadla, keď hovoríš Magorko? Ty kandiduješ za prezidenta? A ty? Ty vedieš Národnú radu? Dobre, one time, next time, pokračujeme ďalej, dobre? Pán Vašečka si užíval, pán Vašečka klamal pána predsedu parlamentu, ja som bol pracovne. Dobre,